Keďže našich mladých hokejistov sa tento rok nedá natočiť na našom zimnom štadióne, vycestovali sme za nimi na zápas aj tréning. Mladší žiaci majú za sebou víkend dvoch stretnutí a pondelkový 1,5-hodinový tréning v Prievidzi. Prvý z dvojice stretnutí odohrali banovskí hokejisti v Turčianskych Tepliciach, kde zvíťazili 16-3. Prvá tretina, ktorú vyhrali 3-1, nič nehovorila o tom, že stretnutie sa zmení na gólové hody. Zverenci Andreja Jakubíka zlomili odpor domácich a dobre chytajúceho brankára Teplic až v druhej polovici stretnutia. Strelecky sa darilo autorovi 5 gólov Ondrejovi Černuškovi, ktorý sa najvýraznejšou mierou podielal na víťazstve. Proti Zlatým Moravciam odohrali mladí Banovčania hrajúci v modrých dresoch zápas o prvé miesto. V bojovnom a napínavom stretnutí, z ktorého sú naše zábery, nechýbala Spartakovcom snaha, odhodlanie, no športové šťastie už áno. Potom, ako dokázali otočiť stav stretnutia z 2-0 na 5-3, zahodili niekoľko slovných príležitostí a to ich vyšlo draho. Zlaté Moravce v ďalších minútach trestali a 4 gólmi položili základ víťazstva. Mladí Spartakovci prehrávali 5-7, 6-8 a dotiahli sa na 7-8, no vyrovnať sa im už nepodarilo. Škoda, bod za remizu by bol spravodlivým vyjadrením diania na ľade. Na smutok z prehry a radosť výhry nadviazali mladí hokejisti 1,5-hodinovým tréningom v Prievidzi. Počas dňa poročných prázdnin nacvičovali korčuliarskú techniku, herné činnosti jednotlivca a hru v obrannom pásme. Potom, ako sa brána zimného štadióna v našom meste zatvorila, bol mládežnícky hokej v Banovciach ohrozený. Žije vďaka podpore mestských poslancov a mestského magistrátu.